V obci Timoradza sa uplynulý týždeň konalo pracovné stretnutie starostov obcí združených v mikroregióne Podhorie, ktorý tvorí 9 obcí. Patrí sem Čierna Lehota, Krásna Ves, Podlužany, Slatina nad Bebravou, Slatinka nad Bebravou, Šipkov, Timoradza, Trebichava a Dežerice. Jednou z prioritných tém rokovania bola aj energetická úspora nových svietidiel na trhu pre verejné osvetlenie. Náškol energetické úspory verejného osvetlenia. Poviem pravdu, je to taká trošku nová vec aj pre mňa, pretože vlastne je tu firma, ktorá prišla s nejakým takou ponukou, ktorá myslím veľmi reflektuje na to, čo máme nejaké problémy na obciach a teda finančné. A okrem toho, že ponúka možnosť úsporných svietidiel, ale s možnosťou dobrého osvetlenia, tak ponúka aj možnosť prefinancovania, zaujímavý spôsob prefinancovania tým, že sa vlastne splácajú tieto lampy úsporou, ktoré nastane pri výmene týchto starých svietidiel za nové. Hlavnou témou pracovného stretnutia bolo zhodnotenie plánu činnosti združenia za uplynulý rok, jeho ďalšie smerovanie a prerozdelenie finančných prostriedkov na podporu pripravovaných kultúrno-spoločenských projektov na tento rok. Sme zhodnotili minulý rok plán, teda, ktorý sme si dali nejakých spoločných akcií, respektíve prezentácie a spoločných postupov. Nejak sme ho vyhodnotili a dospeli sme k tomu, teda, že najmä dnes finančná stránka, ktorá je veľmi dôležitá pri všetkých aj tých teda akýchsi dobrovoľných akciách, vždy treba nejakú tú korunku. Základná škola v Slatine nad Bebravou sa pripravuje na oslavy 50. výročia svojej existencie. Pani riaditeľka, tento rok oslavujete 50. výročie založenia základnej školy v Slatine nad Bebravou. V akom štádiu sú prípravy na oslavy? Prípravy sú asi v takom štádiu, že máme zvolený organizačný výbor, kde máme rozdelené jednotlivé úlohy. Čo sa týka prípravy nejakých materiálov, chystáme sa vydať na ročnú slávu Podhoria, ktorú už v podstate máme vo fáze, kedy už pomaly budeme cez dotlače. Veselý koncert pre deti z Pievankovo v podaní Marie Podhradskej a Richarda Čanakyho zavíta do obce Podlužany. 14.6. sa vám podarilo usporiadať veľkú akciu v vašej obci Podlužany. Môžete prosím vás bližšie povedať, kto prišiel na túto myšlienku a ktorí ľudia sú zapálení a pomáhajú vám? Takže na túto myšlienku prišli rodičia našich detičiek, ktoré máme v našej materskej školke. A prišli vlastne s touto myšlienkou, aby sme v obci a do obce pozvali týchto vystupujúcich. Pán starosta, kde sa môžu rodičia a ich detičky dozvedieť o súťaži? O súťaži sa môžu dozvedieť na našej webovej stránke obce Podlužany a samozrejme i na webovom portáli Panovských informačných novín. Ďakujem.